Prečo veľa ľudí stále obviňuje z niečoho druhých ľudí? Pretože je to ľahšie. Pretože to tak nebolí. Pretože takýmto spôsobom si tak trošku hrajú na to svoje ego. Že oni nerobili nič zlé, že oni sú tí dobrí. A toto je presne ten dôvod. To ego. To, že nechcem prebrať zodpovednosť za ten svoj život, pretože by to bolo náročnejšie. Ale sťažovať sa, obviňovať druhých, to viem robiť aj každý deň, čo? A pre tých, ktorí sa zobudili a toto už nerobia, pretože to pochopili, klobúk dole, držím vám palce a prosím vás, s takýmito ľuďmi, ktorí to stále nepochopili, nestrácajte svoj drahocenný čas. Pretože by sa možno ešte mohlo stať to, že nakoniec slznete do rovnakých myšlienok ako oni. A preto je veľmi podstatné si vyberať, s akými ľuďmi trávite najviac času.